No ahojte pánstvo. Rozhodol som sa vám nahrať malé video, lebo inak v čete by z toho bola asi slohová práca. A ja by to bolo trošku inakšie a možno aj niekto iný potom niekto nahrať a čo. Chlapi, akurát sme presne na tom lete, čo som dal ako príklad, sme akurát medzi bodom Telík a hokej. Presne podľa toho letového plánu máme ozajstné počasie, máme presne to palivo 7,7 tony, čo sme si dávali z letového plánu. O chvíľočku máme tento bod hokej, zatiaľ je všetko tak, ako má byť, mašina je v poriadku. Na Male by sme mali dojsť o cca 35 minút a je s palivom 4,4 tony. A z letového plánu, keď si dáme FMS-ku, tak na letovom pláne máme rezervy, takže alternate a final reserve palivo 3,8 tony. Takže ako náhle budeme mať 3,8 tony, tak by sme mali začať divertovať smerom na letisko Van, čo je na južnej strane Maletívskych súostrovov. Všetko je normálne a všetko som už pripravil na samotné priblíženie, čo sa approachu týka, keďže toto nie je veľmi tutoriál na approach. Každopádne pôjdeme príletovou trasou Hokej One Alpha, čo už je nastavená, a potom do ILS X-Ray na drahu 3.6 na Male. Môžeme to ešte raz skontrolovať ja som už skontroloval trasu v FMS-ke. To je tak, ako má byť. Môžeme si to rýchlo preklikať. Všetko je pospájané. Kružnice som si tam dal. Takže Hokej One Alpha končí na bode Benku na rýchlosti maximálne 210 knotov a minimálne 4000 feetov. Potom z Benku prechádzame na ILS X-Ray, drahy 3.6, ako sme si už spomínali. Je to mapa 11.3 z 18. maja 2023. Frekvencia ILS-u 109.9, máme nastavené aktívne na obidvoch stranách. Je v FMS-ke. Si vrátime. Kurs 003, raz, dva, trikrát. Platform altitude, takže výška, z ktorej sa začína priblíženie 2000 feetov. A minima si tiež môžeme nastaviť na 220 feetov. Krušnice som si tiež nastavil. Tak sa na to ešte raz pozrieme. Takže prvá krušnica, tá najväčšia, keď sa pozriete na mapu, tak vpravo hore máme okolo Male Vor MSAčko minimum sector altitude, to je 1500 feetov, takže to nám hovorí, že pokiaľ v tejto kružnici budeme mať 1500 alebo viac, tak do ničoho by sme nemali naraziť. Potom ďalšia menšia kružnica, tá stredná kružnica, máme 12 mil v normálnych podmienkach, to by sme začali ťahať prvé klapky a začínali by sme spomalovať. A najmenšia kružnica, to je 6 milová, tam dávame podvozok, čo je zhruba 2000 feetov nad zemou. Takže minima máme, je to klasická LS-ko, trojstupňový zostup, dráha je tam dlhá a nádherných 3400 metrov, čo je na dlhšej strane. V prípade nezdareného priblíženia budeme pokračovať rovno do 4000 a potom doprava na Benku, čo je naspäť na Initial Approach Fix. Je to veľmi jednoduché, dlho poletíme rovno a tak. Takže toľko k nejakému approach briefingu, čo sa performanceu a počasia týka. Počasie je tam relatívne pekné, fúka tam akurát 20 uzlový bočný vietor správa a je tam zo pár CBčiek, takže cumulonimbus oblakov. Nám ale nemalo veľmi prekážať v pristáti. No dobre, sme akurát na bode hokej, takže to sme si hovorili, že presne tu si nastavíme nejakú poruchu. A bude to presne z hydrauliky
a malfunction systems, bude to porucha systému A. Ako náhle, ešte také varovanie, keď si to budete dávať aj vy, tak keby ste mali ľavý autopilot, takže command A zapnutý, tak ľavý autopilot ide z Ačkovej hydrauliky, takže tak, keď prestane ísť, tak prestane ísť aj autopilot. Takže hneď prvá vec, samozrejme Fly, Navigate, Communicate, budeme si musieť prepnúť autopilota na Bčko. Takže systém A máme vyfailovaný, myslím, tak to treba ísť naspäť a potvrdíme. Výborne. Takže presne ako sme si hovorili, autopilot sa nám odpojil predtým, než urobíme čokoľvek iné. Fly, Navigate, Communicate, takže skúsime zapnúť ľavého, nejde, vidíte, nezapne sa, skúsime dať pravého a pravý teraz ide. Teraz samozrejme, keby sme tu boli dvaja, tak kolegu by som poprosil, nech mi povie, čo sa stalo, pokiaľ ja by som bol pilot letiaci. On by sa pozrel hore, dáme si pohľad na overhead, uvidel by flight control, low pressure, fuel differential pressure a obidve hydraulické čerpadlá zo systému A nám hovorí, že je tu nízky tlak na čerpadlách. Keď už sa trošku vyznáte do 737, tak nerobili by ste každý systém každé svetielko zvlášť, ale došli by sme na to, že je to vlastne loss of system A alebo strata celého hydraulického systému A. A išli by sme potom do QRH. Ja ako pilot letiaci, ja by som si teraz zobral všetko, aj kontrolu nad lietadlom, aj komunikáciu. Medzi tým by sme si potvrdili, čo sa presne stalo, či sú tu ešte nejaké iné poruchy a potom by sme zresetovali master caution. Keby náhodou došla nejaká iná porucha, aby nás to upozornilo. Takže kolega by medzi tým išiel do QRH. Potom vám dám aj presnú stránku, hneď keď to nájdem, a je to v QRH-čku, vám aj pošlem stránky, je to 13,3 loss of system A. A hneď ako prvé vám to ukáže aj svetielka, ktoré by sme mali mať. Takže flight control A, low pressure máme, a hydraulic pumps engine 1, low pressure, a electric 2. Vidíte, že ľavá hydraulika je z ľavého motora, pravá z pravého motora, ale elektrické hydraulické čerpadlá sú prepojené takto šrégom, takže je to vlastne motor 1 a elektrika 2. To by sme si medzi tým potvrdili. Už sa pozrieme, ako sme na tom s klesaním. O 40 mil máme top of descent, do takých 30 môžeme začať klesať. A pokračujeme v checkliste, takže hydraulic assist pressure is low. A to si môžeme pozrieť aj tu na dole, v lower DU. Tu na spodnej obrazovke. Normálny tlak je okolo 3000. My tu máme 40, takže vidíme, že tlak je úplne nízky. Takže, poďme to nejako riešiť. Najprv, System A Flight Control Switch Confirm Standby Radar. Keď tu máte nejaké confirm v QRH-čku, to znamená, že obidva piloti sa musia pozrieť a musia si medzi sebou potvrdiť, že to, čo sa vypína alebo zapína, je ten správny spínač. Lebo náhodou, kebyže si vypneme Bčkovú Flight Control a prehodíme to na Standby Radar, tak stratíme úplne všetku hydrauliku ku všetkým riadiacím plochám na lietadle a to samozrejme nechceme. Takže to si musíme potvrdiť aj so svetlom, aj podľa QRH-čka, že System A Flight Control Switch Confirm Standby Radar. Takže otvoríme krytku. Je to trojpolohové, dáme off najprv a potom Standby Radar. Sa nám rozsvietilo Standby Radar. Jordan sa nám tiež rozsvietil. Neviem prečo, myslím, že by sa nemalo, ale to keď tak ešte skontrolujem. Ďalej, čo máme? System A Hydraulic Pump Switch is both off.
Takže hydraulické čerpadla vypneme obidve. Ďalej, trojka, máme zasa flight control, to je z toho Toyo Damperu, takže presne tak, ako sme si hovorili, máme ďalšiu poruchu a upozornilo nás to. A trojka, check the non-normal configuration landing distance tables in the performance in flight QRH chapter or other approved source. Kontroloval som to v OPT-čku na trojke autobreaku, to zabrzdí úplne v poriadku tiež. Zrovnáme si heading. Ďalej, nose wheel steering switch alternate. Nose wheel steering, normálne riadenie prednej podvozkovej nohy máte z Ačkovej hydrauliky a z Bčkovej máte záložné riadenie prednej podvozkovej nohy. Takže aj keď nám sa vyfailujú jedna alebo druhá, tak stále môžeme s lietadlom rolovať. Aby sme to ale vedeli, tak tu musíme nose wheel steering na alternate. A ďalej, 5. bod, plan for manual gear extension. Takže potom si aj prejdeme manuálne vysunutie podvozku. A samozrejme, celá pointa dnešku, tu máme jednu poznámku. Note, when the gear has been lowered manually, it cannot be retracted. The track penalty with gear extended may make it impossible to reach an alternate field. Samozrejme, keď máte vysunutý podvozok, tak mašina je tam oveľa väčší odpor vzduchu a mašina potom žerie oveľa viac. Je to jednoduchá fyzika. A keďže by sa nemal podvozok potom zasúvať, tak nám to tu hovoria. Keď prejdeme na druhú stranu 13,4, tak tu máme aj presný zoznam všetkoho, čo nefunguje. Takže note inoperative items, autopilot A inoperative, autopilot B available. Ideme z Bčkového. Ďalej, čo máme? Flight spoilers 2 on each wing inoperative. Roll rate and speed brake effectiveness may be reduced in flight. Takže môžeme keď tak už začať klesať pomaličky a keď tak si prejdeme, dáme na hulváta rovno 5500 a tu si dáme descent now, execute. Ja to takto radšej robím, než aby sme boli na výnave hneď na top of descent, lebo teraz by to malo prejsť do klesania 1000 feetov za minútu a to je potom oveľa príjemnejšie pre cestujúcich. Hej, netreba to robiť 40 mil pred top of descentom, ale takto pár mil predtým je to oveľa príjemnejšie. A motory stále budú mať potom nejaký ťah. Čo sme si hovorili o spoileroch, tak keď sa pozrieme na krídlo, tieto 4 spoilery sú tzv. Letové spoilery, tento a tieto tu sú pozemné spoilery. Takže počas letu, pokiaľ nám funguje všetko, tieto 4 by sa mali vysunúť, ale skúsime vysunúť teraz a vidíte, máme iba 2 spoilery a rovnako aj na opačnom krídle. Keby nám nešla Bčková hydraulika, tak zasa tie, čo nejdú, teraz pôjdu a tie, čo teraz idú, tak nepôjdu. A ďalej, čo máme? Ground spoilers inoperative, landing distance will be increased. Takže samozrejme, keď nám nejdú tieto spoilery, tak sa nám predĺží vzdialenosť na pristátie. Alternate brakes inoperative, normal brakes are available, takže na tom sa nám nič nemení. A engine 1 thrust reverser normal hydraulic pressure inoperative. Takže thrust reverser will deploy and retract at a slower rate. Keďže z Ačkovej hydrauliky ide revers na ľavý motor, tak teraz keďže nám Ačková hydraulika nejde, revers ide zo záložnej hydrauliky a tá nemá až takú silu. Sice to otvorí, revers bude fungovať, ale nebude až tak rýchly. No, ideme nejako pomalšie oproti plánu, ale nevadí, sme aj nízko, aj pomaly. Ok, tak si potom pridáme trošku plynu. A ďalej, čo tu máme? Normal nose wheel steering inoperative, alternate nose wheel steering is available. Takže presne to, čo sme si urobili. Aha, vidíte, už FMC Speed, už nám lietadlo trošku pridáva plyn, aby sa udržalo na tomto zostupe.
trošku zrýchli zhruba na tých 262 a potom by malo ísť zasa na voľnobeh. Takže tu máme checklist completed except deferred items. Deferred items, descent checklist, kľudne si už rovno môžeme urobiť. Takže descent checklist. A keď máme takúto situáciu, tak už nerobíme checklisty z normálneho papierového checklistu, čo máme takto pod oknom, ale už z QRHčka. Že máme pressurization, landing altitude 50 feet, keďže sme na hladine mora, tak máme 50 feetov. Recall skontrolujeme a skontrolujeme taktiež, že či vieme o všetkých poruchách, čo sa nám stali a či sa nám nejaké nepridali. Takže máme flight control a hydraulics. Flight control je všetko tu, o ktorom vieme, o čom vieme, a hydraulika je všetko tu na. A neprišli sme o žiadnu ďalšiu hydrauliku, máme iba systém A, čo nám nefunguje. Takže môžeme zresetovať. Auto brake level 3 a landing data budeme pristávať na hmotnosti 65,4. Už som si to trošku zredukoval podľa paliva, čo spalíme do tej doby. A pôjdeme na klapky 30, čo máme 148 a minima 220. Approach briefing sme si tiež povedali, veľmi zrýchlený, zjednodušený, ale predsa len. Dobre, ďalej čo máme je approach checklist. Dajme tomu, že už sme boli clearnutí, nerobili sme to presne podľa postupu, ale už sme clearnutí, dáme tomu na 5500 feetov a najnovšie QNH v Male je 1010 hektopaskalov. Už si kľudne môžeme nastaviť. Bum, 1010, 28700, teraz plus 100 a tam bolo tiež, dajme tomu. Vždy je to lepšie, keď sú na kontrolu výškomeru dvaja, ale v single cockpite sa to tiež dá. Takže kľudne môžeme už aj approach checklist si urobiť. Takže altimeters 1013 set and cross-checked a navades ešte nemáme 1099, 1099. Ešte to není identifikované, takže na to si ešte počkáme. Ale každopádne na ILS niekedy, napríklad vo Frankfurte alebo na nemeckých letiskách, to vidíte hneď, potom keď letíte do Hurghady, tak to vidíte, keď ste po vetre. Takže je to ako kde uvidíte presnú identifikáciu toho navigačného zariadenia. To si kľudne už môžeme vypnúť. A ďalej, čo máme, je manual gear extension. Takže najprv si môžeme prejsť, že čo budeme robiť. A potom zhruba, keď budeme niekde tu tak si ho aj môžeme vysunúť. Normálne som hovoril, že vysúvame podvozok, tak na 6. míli to manuálne vysunutie trvá oveľa dlhšie, než iba posunutie páky, tak to musíme skôr, ale zase až taký extrém, aby sme to vysúvali v hladine 250, tak to rozhodne není. A hlavne, keď nemáme a paliva veľmi na zvyš. No, relatívne budeme mať 700 kg, takže minimálne na jedno priblíženie by nám to vydalo. A samozrejme ešte pred týmto by sme si urobili nejaký decision, či sa vlastne oplatí pokračovať do Male alebo nie. Lebo samozrejme z checklistu sme sa dozvedeli, že oficiálne sa podvozok nedá zavrieť, takže ja osobne by som asi divertoval možno niekde do Kočín alebo naspäť na Sri Lanku asi nie, ale možno niekde do Indie nejaké Koči alebo také niečo, čo by nám umožnilo mať nejaké záložné letiska bližšie než skoro hodinu letu preč. Samozrejme, ale ako sme si povedali, pre akademické dôvody sme sa rozhodli ísť do Male a aj to urobíme. Takže teraz si prejdeme trošku, ako budeme vysúvať podvozok, lebo nepredpokladám, že veľa ľudí, čo si iba takto lieta Microsoft Flight Simulator alebo X-Plane, to vie. Takže takto za pedestalom, za sedačkou prvého dôstojníka máme takéto dvierka. To keď sa otvorí, tak tu máme 3 rukovete
a jedna je na každý podvozok. Vidíme, že čo nám to tu aj píše. Áno, bla bla bla. Takže neprizabiť sa o tie rukovete. Hlavná vec. A jedna rukoveť a drát je na každý podvozok. V reáli som to skúšal v Zibe. Keď zatiahnete o jeden, tak sa vysunú všetky tri, ale podvozok sa vysunie postupne teda. A ide to iba do takejto výšky. V reále to ide zhruba sem, že fakt naozaj to treba vyťahnuť celkom dosť. Aspoň na simulátore, kde ja som robil výcvik na toto. Ďalšia vec, samozrejme, keď nám ide všetko a musíme vysúvať podvozok kvôli nejakej chybe na podvozokovom systéme, tak potom väčšinou ide aj zasunúť. Alebo často ide aj zasunúť. Aby sa mohol zasunúť, tak tieto dvierka musia byť zatvorené a zaistené. A to je aj jedna z vecí, čo vlastne vždy kontrolujem pred každým letovým dňom na lietadle, že to iba zabúcham nohou o to, aby to bolo zarovno s podlahou. Lebo keby náhodou to nebolo zarovno s podlahou, tak podvozok sa vám nezasunie. Takže preto je to dôležité, aby to bolo zatvorené. Potom to, keď vyťahneme, tak podvozok sa automaticky odistí a gravitáciou potom spadne dole. Ale mal by sa potom aj normálne zaistiť, takže mali by sme vidieť 3 červené svetla. A dokým bude ovládanie podvozku v polohe off, tak tam budú aj červené svetla. Ako náhle potom ju dáme dole, tak by mali ostať iba tie 3 zelené. Takže toľko ku manuálnemu vysunutiu podvozku. Ako som hovoril, teraz je ešte na to extrémne veľa času a nemusíme sa s tým ešte zaoberať veľmi. Veci tým takto v reále už by sme boli na nejakej radarovej frekvencii, už zmále púť by nás povolili niekde inde, vektorovali alebo normálne po tejto trase. Väčšinou, keď je tam niekto normálny, tak dajme tomu, že by nás povolil na nejaké Mike 502. Si tak, direct, máme a execute. Dobre, tu sme aj trošku vyššie. A to nemalo takto, tak dáme si level change a dáme tak 300 notov, aby sme dobehli vlastne ten rozdiel nejakých 600 feetov, takže ani netreba nejako extrémne rýchlo, dáme si týchto 280 si necháme. A keďže ideme rýchlejšie ako tých 262, alebo koľko to bolo z optimálneho klesania, tak vidíte, ako krásne vlastne doháňame ten pád. Keby sme chceli úplne presne, tak to by sme mali 5500 na Mike 502, tak chce po nás 1800 feetov za minútu dole. Môžeme si keď tak trošilinku zrýchliť. Ale keďže aj tak budeme ťahať podvozok skôr, tak toto by sme dohnali hneď, takže netreba kvôli tomu nejako extrémne stresovať. Dobre, dajme tomu, že sme trošku vyššie, ale že ideme cez 10 000 feetov. Môžeme si dať pristávacie svetla. Stevardkám povedať, že o chvíľu pristávame. Aby aj oni sa vedeli pripraviť. Toto podľa mňa teraz nie je ani nejaký stav núdze. Samozrejme, vedúcej by sme niečo povedali, ale cestujúcich by sme s tým veľmi nestrašili. Bude to úplne normálne pristátie. Není dôvod. Samotné pristátie nebude v podstate nejako iné, okrem toho, že aj keďže máme tento field differential pressure, mali by sme väčšie sily v riadení
a speed breaky nebudú až tak efektívne, ale čo sa cestujúcich týka, hlavne keď máme takto dlhú dráhu, ako máme, tak neurobí to žiadny rozdiel. Vidíte, už sme krásne dohnali rozdiel v pathu, môžeme si dať VNAV, arm VNAV path a mali by sme teraz pomaly aj začať spomalovať. Ako sme si hovorili, keby sme chceli spomaliť, tak nemáme všetky speed breaky alebo spoilery, ktoré by sme normálne mali k dispozícii, takže keby sme potrebovali používať tie spoilery, tak bude to nejaké spomalenie bude trvať oveľa dlhšie a na 737 okolo 250-230 notov, tak aj plne vysnuté spoilery vám veľmi nepomôžu. Dobre, vína už nám pekne spomaluje na 240 notov, ideme cez 10 000, je trošku rýchlejšie, ale takto väčšinou to nikto veľmi nerieši, pokiaľ teraz by sme nemali 320, tak pár notov hore-dole, nie je nič strašného. No dobre, takže aby sme si to prešli, manual gear extension, môžeme ísť kľudne na to. Povedali sme si, čo budeme robiť, ako to budeme robiť. Spoilery kľudne už môžeme dať dole a poďme na to. Takže manual gear extension, sme teraz na stránke QRH 13,5, takže landing gear lever off, takže páka podvozku je vypnutá. Manual gear extension handles pull. The up lock is released when the handle is pulled to its limit. The related red landing gear indicator light illuminates, indicating up lock release. Takže poďme na to. Pum. Nezáleží, v akom poradí to urobíte. Kľudne môžete všetky naraz, alebo čakať, dokým každá sa vysunie. Ale vôbec na tom nezáleží, takže ak pôjdeme zľava doprava, vidíte na zibe, idú všetky tri spolu a iba trošku. Máme tu už červené svetla. Keď sa pozrieme von, tak vidíme, že každá podvozková noha sa postupne teraz vysúva. A postupne by sme mali tiež dostať 3 zelené. Dáme si vertical speed, aby nám aj mašina udržovala rýchlosť. Môžeme si dať takto 220 notov. A tak. Takže máme 3 zelené. 3 zelené máme aj tu. 3 červené máme z toho dôvodu, že páka od podvozku nesúhlasí s aktuálnou polohou podvozku. A presne to sa aj stane, keď zasúvame alebo vysúvame podvozok, že máme 3 červené svetla. Keď sme už počkali 15 sekúnd a kým sme to potiahli, tak môžeme ako od podvozku takto dole. A tým pádom nám odídu tieto červené svetla. No dobre, môžeme ďalej spomaliť na takých 215 a už prelietávame 5.02, takže môžeme dole na 4000 feetov, kľudne už trošku pomenej môžeme klesať. A už osobne by som začal ťahať aj nejaké klapky, nemáme sa kam ponáhľať, takže môžeme nejaké klapky a aspoň 5 a začať spomalovať trošku ďalej. Čakal som, že na Maledivách bude trošku krajšie počasie, ale očividne dneska nemáme na takéto veci šťastie.
Vidíte, ako sme si ukazovali, alebo ako sme si hovorili, tak predtým sme boli 500 feetov nad pátom. Teraz aj keď normálne klesáme s vysnutým podvozkom, tak potrebujeme celkom dosť ťahu. Takže ak by sme ostali tých 500 feetov nad pátom, tak teraz by sme to okamžite dohnali. Takže nie je to absolútne žiadny problém. Dobre, prelietávame teraz benku o chvíľu. Začíname točiť. Sme na 4000. Môžeme si dať rovno runway heading. Môžeme zaarmovať localizer. Tu máme localizer armed. Ale takto, keď prelietávame benku, môžeme dole na 2000 feetov. Localizer captured. Trošku začneme klesať. Máme vertical speed a môžeme si dať approach mode. Vertical speed glide slope armed a takisto single channel. Takisto glide slope captured. A ako náhle máme glide slope captured, tak môžeme ísť hore do 4000. Môžeme si nastaviť missed approach altitude. Vlastne čím skôr niečo urobíme, tak vlastne tým lepšie. Už máme dráhu. A ako sme si hovorili v normálnej prevádzke, a my dávame podvozok dole na 6. mili, napríklad kolegovia z Ryanairu v týchto podmienkach by dávali na 4. Takže to, že máme podvozok už od 15. mile, je to trošku neštandardné, ale samozrejme je to oveľa lepšie, než teraz sa niekedy naháňať a napríklad nestihnúť byť zostabilizovaný alebo aj musieť niečo uponáhľať zbytočne. Takže radšej byť skôr zostabilizovaný, než naopak. Ako sme si hovorili, tak klapky nám idú úplne normálne, keďže klapky sú poháňané z B-čkovej hydrauliky. A toto sú také dva najviac kritické systémy, keď jeden hydraulický systém vám odíde, že keď odíde hydraulika A, tak nám nejde podvozok, keď odíde hydraulika B, tak nám nejdú klapky a potom klapky by sme si museli takto cez alternate flaps vysúvať, zasúvať. A to je na to taký elektrický motorček potom. Kde sme na koľkátej mili? Na 7. Už nám ide aj rádiový škomer. Presne ako sme si hovorili, som celkom spokojný, lebo toto nie je ani Active Sky, ani nič, to je štandardné počasie z X-Plane a celkom dobre to ukazuje. Takže som celkom rád, že hneď nemusím vysoliť ďalších neviem koľko za Active Sky. Dobre, máme zhruba 5. milu, 5 aj niečo, môžeme klapky na 15. Klapky na 15, môžeme engine start switches continuous. Dajme tomu, že medzi tým sme dostali povolenie na pristátie. Zarmujeme si speed brake, ale ako vieme, tak neotvorí sa úplne. A môžeme si takisto spomaliť. Dobre, rýchlosť máme pod 175, môžeme klapky 30 a dáme si VREF plus 5. A môžeme landing checklist. Takže engine start switches máme continuous, speed brake, armed, green light, landing gear, down, a flaps 30, green light, landing check is completed, 1000 stabilized a môžeme ísť na to. Dajme tomu, teraz niekedy sme dostali povel z veže, že letisko sa zatvára, treba urobiť go around. Takže ako prvé stlačíme toggle, prechádzame na go around thrust, klapky na 15 a za flight directorom ideme.
Medzi tým by sme mali positive rate, v normálnom prípade by sme išli gear up, ale samozrejme taký luxus dneska nemáme. Sme nad 400 feetov, môžeme si dať LNAV, ktorý nás teraz bude navádzať podľa Mistep Approach tracku. Nech to máme jednoduchšie, zapneme si autopilota. Samozrejme, ide nám iba Bčkový, takže Bčkového si zapneme. A sme na 1000 feetov, takže kľudne môžeme viac rýchlovať, 190, môžeme klapky 5. Asi nejakých 220, môžeme klapky na jednotku. A ďalej, flaps up. Kľudne si môžeme vymyslieť, čo sa nám tu stalo, ale samozrejme už sa sem nemôžeme za žiadnych okolností vrátiť, bohužiaľ. Zasa teraz prichádza tá chvíľa, keď môžem si dať 1000 feet level off, dáme si to 230 aspoň, plus 1000. A teraz by sme začali riešiť, že čo vlastne môžeme urobiť, lebo sme v extrémnom prúseri. Podvozok podľa knižky sa nedá zasunúť a najbližšie použiteľné letisko je cca hodinu letu odtiaľto. Máme 4,4 tony paliva a palivo na divert je 3,8 a to je s čistou konfiguráciou, takže v tejto konfigurácii nemáme šancu doletieť do vanu. Dáme tomu, že z riadiacej veže nám dali povolenie na stúpanie do 6000 feetov, dáme si 6000 level change, máme N1 MCP speed a ako náhle preletíme týchto 4000, tak by sme mali začať točiť doprava, presne ako aj točíme. Medzi tým sme mali flaps up no lights, tak môžeme si urobiť nejaký after take-off checklist. Engine bleeds on, packs auto, si vypneme. Už nie sme povolení pristať, takže aj toto si vypneme. Bohužiaľ ostáva zatiaľ. Hneď ako náhle je to možné, dali by sme relatívne presný kurz, aspoň na juh, heading select, nech aspoň ideme správnou trasou. Máme 6000 feetov. 6000 feetov, točíme doprava na kurz 180. Medzi tým by sme si nastavili takto, aspoň Victor Romeo Mike. Victor Romeo Mike Golf. Aspoň nejako, aby sme aspoň niečo mali, plus minus, aby nám aspoň dačo ukázalo. A že ukazuje nám to, že sme zhruba 300 námorných míl od prvého bodu. Momentálne mašina nám žerie, môžem povedať, 2 tony paliva za hodinu. Máme 4,2 tony, takže takto by sme cca do hodiny, aby nám vypršalo palivo. Čo nemôžeme používať za žiadnych okolností je teraz momentálne progress page, lebo progress page počíta s tým, že máme zasunutý podvozok a normálnu konfiguráciu. A píše nám tam, že 4:35 doletíme a to bude presne 20 minút po tom, čo nám dojde palivo. Takisto by sme si mohli aj dať LNAV na ten bod. A tak. Dobre. Takže, čo reálne môžeme robiť? Ako som vám posielal do chatu, je tu jeden krásny systém, čo sa volá Landing Transfer Unit. A ten je navrhnutý tak, že
Pokiaľ by nám odišiel po vzlete ľavý motor, takže motor číslo 1, z ktorého, ako už vieme, ide hydraulické čerpadlo z motora číslo 1 do Ačkovej hydrauliky, ktorá, ako už zasa vieme, ovláda podvozok. Mali by sme stále elektrické čerpadlo, ale to je zhruba 4 až 5 krát menej účinné ako čerpadlo z motora. A pokiaľ by nám odišiel motor, tak aby sme dosiahli požiadavok na výkonnosť stúpania, tak podvozok sa musí zasunúť do nejakého istého času. Aby vlastne sa tej elektrickému čerpadlu pomohlo zasunúť ten podvozok, tak je tam taký systém, čo presunie hydraulický tlak aj kapalínu z B-čkovej hydrauliky do A-čkovej, aby sa vedel ten podvozok rýchlejšie zasunúť. Aby nám to všetko išlo, tak presne z tej stránky, čo som vám posielal, aby sa to automaticky spustilo, tak a ground relay in flight mode, to znamená, že lietadlo musí letieť a musí vedieť o tom, že letí. One or both main landing gear not up and locked, takže jeden z hlavných podvozkov není zasunutý a zaistený. Páka od podvozku není páka od podvozku je hore alebo vypnutá, teraz je dole. Teraz je tá hlavná vec. Engine number 1, N2 below 50%. Takže N2 od motoru číslo 1 musí byť pod 50%. To by sme mali mať teraz akurát krásny výhľad. Na malé urobíme papa a ideme ďalej. Vodungal, jak sa hovorí. A posledná podmienka je tlak zo systému B a ide do vlastne ventilu landing gear transfer unit, takže tlak máme a funguje to. Jedna otázka, na čo som sa vás pýtal, je ako by sa to dalo urobiť, takže čo ešte nemáme splnené? Nemáme splnené N2 a nemáme splnené páku od podvozku, aby sme to mohli zaktivovať. Lebo skúsime to bez toho. Dáme hore. Vidíte, že podvozok je stále dole a zaistený. Keď neveríte svetielkam, tak aj tu máme podvozok je stále vysunutý. Lebo samozrejme do toho nejde žiadny tlak. A samozrejme aj by bol, keďže sme nezavreli tu na dvierka. Tu aj keď to ďalej skúsime, tak stále nám to nefunguje. Takže čo by sa dalo urobiť? Medzi tým si môžeme zapnúť APUčko, lebo je možné, že ho budeme potrebovať. Aby sme teraz vedeli nejako oblbnúť ten systém, musíme lietadlu povedať, že v N2 je menej ako 50%. Dá sa to urobiť dvomi spôsobmi. Jeden je taký trošku sofistikovanejší a druhý je trošku viac k veci. Zibo ešte nenasimuloval poistkový systém 737. Keby nasimuloval, tak by sme mohli vypnúť tu na Engine 1, Run and Power. Takže to keby sme vypli, tak by sme stratili vlastne všetky indikácie z motoru, mohli by sme zasunúť podvozok lebo keďže by sme mali stratené všetky indikácie z motoru, tak aj ten systém by si myslel, že motor nám prestal fungovať. Druhá možnosť, čo si aj dneska ukážeme, je úplne jednoduchá. Ako lietadlu povie, že má menej ako 50% N2, je, že reálne mu dáš menej ako 50% N2. Takže keď pôjdeme do stránky v QRH 7,18 máme engine failure or shutdown. Prvá vec, možno ste na to už aj došli, predtým, než to začneme riešiť, že vypneme motor a
spomneme hydrauliku, aby tlačila z pravej do ľavej, je jedna extrémne dôležitá vec a tá je, aby sme sa uistili, že v ľavej hydraulike stále máme kapalinu a v normálnom množstve. Takže stratu systému A môžeme mať v podstate viacero spôsobmi, ale jeden z nich je aj to, že nám vytečie tá kapalina z toho systému. Takže tak, keby vytiekla, zbytočne by sme tam ťahali hydraulickú kapalinu z B-čkovej hydrauliky do A-čkovej a keby rovno aj vytiekla. Takže kľudne môžeme mať málo tlaku, ale hydraulická kapalina tam musí byť. Keby sme nemali množstvo hydraulickej kapaliny, by sme mali napríklad tento problém, že leak fluid system A, tak v žiadnom prípade by sme toto nemohli robiť, lebo by sme prišli o absolútne všetku hydrauliku a potom by sme mali oveľa väčší problém, než lossy v systéme A. Takže to, keď nemáme, môžeme ísť do stránky 7.18 engine failure or shutdown. When condition, one or more of these occur, an engine failure, takže to sa nestalo, motor nám stále ide normálne. An engine fail alert choice nemáme, engine flame out nemáme, ale another checklist directs an engine shutdown. Toto máme trochu, lebo situácia nás tomu nutí. Bod 1, choose one. Teraz vlastne skontrolujeme, či nemáme ešte závažnejšie problémy, ako tento checklist rieši. Takže nemáme ani vibrácie, ani nám neodpadol motor. Takže v tom prípade máme tu tretiu možnosť. Airframe vibrations with abnormal engine indications do not exist and an engine has not separated. Go to step 2. Do an engine shutdown only when flight conditions allow. To máme, letíme rovno. Zatiaľ dva motory, síce prší, ale je tu pekne. Ďalšia vec, číslo 3. Auto throttle if engaged, disengage. Ešte to nemám na barany prepojené, tak to musíme normálne disengagenúť. Opäť, thrust lever, affected engine, confirm closed, takže obidvaja piloti sa musia pozrieť na plynovú páku, potvrdiť si medzi sebou. Druhý kolega by väčšinou držal túto páku a väčšinou to robím takto, že pomaličky si stiahnem, aby som aj indikáciu videl z tohto motoru, že správny motor stiahujem, že nestiahnem to takto okamžite. Ale najprv takto pomaličky. Keď už vidím, že stiahujem správny motor, ďalšia vec, čo môžeme urobiť, je trošku vyklesať. To som takých 500 feetov za minútu. Lebo predsa len máme vysunutý podvozok a na jednom motore to není najlepšia vec. Takže pomaličky stiahujeme a v rovnaký čas dávame aj vyváženie smerovky na pravú stranu. Väčšinou v normálnom lietadle a v normálnom simulátore to vyjde na cca 5 stupňov doprava, čo máme presne aj takto. A chceme tak, aby tá tehlička bola plus minus pod trojuholníkom. A samozrejme si aj pridáme pravý motor. Ďalšia vec. Si otvorím už motor. Vidíte, že aj na voľnobehu je N270, takže stále nám to nestačí. Tak ideme ďalej. Číslo 5. When the affected engine is at idle thrust, takže máme motor na voľnobehu. Engine start lever, affected engine, confirm cutoff. Tak opäť medzi sebou si potvrdíme správny motor a vypneme motor. Trošku môžeme pridať vertikálne rýchlosti, lebo opadáva nám rýchlosť. Ďalšia vec, APUčko, pokiaľ máme, zapneme, pokiaľ nie, tak nezapneme. Máme, tak zapneme hlavý generátor, si môžeme pripnúť, tak opäť máme kompletnú elektriku. Balance fuel is needed, to potom, keď tak trošku neskôr. Devina, transponder mode selector, si dáme TA only. Medzi tým sa nám tu zobrazil Master Caution Electric. Electric to bude kvôli tomu, že nám odišiel IDG alebo Integrated Drive Generator, že generátor z ľavého motora nám nejde, to nám hovorí. A samozrejme o tom vieme, keďže sme akurát vypli motor. Teraz tu
A takisto, čo sme zabudli, back switch, affected side, dáme off. A isolation valve switch, dáme auto. Dobre, takže zatiaľ s týmto checklistom sme hotoví. Teraz už to rieši reštart motora. Takže zatiaľ pôjdeme ešte viac nižšie. Tu je už iba more, nejaký jeden ostrovček. Takže teraz okrem páky podvozku sme splnili úplne všetko. Takže v tomto prípade skontrolujeme, že dvierka sú zatvorené. Keď dáme hore podvozok, bum, bum. A mission completed. Môžeme obmedziť takto klesanie, môžeme ísť skudne aj pomaličky hore. Takto na 5000 a kľudne môžeme začať reštartovať motor, lebo ten motor je úplne v poriadku, nič mu není. Ale bod 12 nám hovorí restart may be attempted if there is N1 rotation and no abnormal FM vibration, takže N1 rotation máme a drag lietadla sa nám nevibruje. Takže 13, choose one, restart will be attempted, alebo restart will not be attempted. Prvé, restart will be attempted, takže pôjdeme na ďalší checklist. Engine in-flight start, checklist 7.28. Prvú stránku vás nechám prečítať samotných, nebudeme s tým strácať čas, ale všetko splňame. A pôjdeme na crossfleet start, takže teraz už sme na stránke 7.29. A vidíte vlastne mašina, keď letí na jeden motor a so zasunutými klapkami a podvozkom, takže aj celkom pekne stúpa. Môžeme kľudne hore na 6000 feetov. Takže bod číslo 3, thrust lever affected engine confirm close. Je close. A engine start lever affected engine confirm je cut off. Máme ďalšiu poznámku. Engines can accelerate to idle very slowly, especially at high altitudes or in heavy precipitation. If N2 is steadily increasing and EGT stays within limits, do not interrupt the start. Ďalej, máme si vybrať buď windmill alebo crossfleet. Sme v podmienkach na crossfleet start, takže v tom prípade pôjdeme pack switch affected side off, affected side je ľavý pack je vypnutý a duct pressure máme minimum 30 psi, čo máme. A ideme na to, takže engine start switch ground, ground a monitorujeme štart motoru. V podstate hneď už ideme na bod číslo 7. N2 máme nad 11%, takže môžeme motor opäť zapnúť. A vidíte, motor sa nám krásne spúšťa. Teplota ide trošku blízko. Ale dobre je. Takže pomaličky akceleruje. N2 by mali ísť cca na tých 70%. A 40. Krásne nám to ide. Super. Dobre. Takže to máme. Bod číslo 8 teraz. EGT increases within 30 seconds and a normal start occurs. Alebo EGT does not increase and another abnormal condition happens. Môžeme ďalej stúpať. Takže motor sa nám normálne zapol, tak môžeme tým pádom na bod číslo 10. Bod číslo 10 máme engine generator switch affected side. Máme on. Pack switch affected side. Auto. Simník nechceme. Pack switch máme. Auto. Engine start switch as needed. Asi možno potom neskôr, keď pôjdeme cez tento bordel, si dáme na continuous. APUčko nepotrebujeme a transponder mode selector môžeme si dať na auto. A teraz takisto máme obidva motory, takže také nožnice teraz
že jeden pridávate, druhý uberáte a medzi tým si aj zmenšujeme výchylku trímu. Takže treba na to 3 ruky, človek má iba 2. Ale nie je to koniec sveta. Takže takto, kľudne si môžeme zapnúť naspäť auto throttle. Máme N1 MCP speed. Môžeme zasa ďalej vystúpať. Zatiaľ takých 25 000. Tento si môžeme povypínať a dáme takto. Medzi tým by sme si ešte opäť nastavili FMS-ku. Predtým som to iba tak veľmi narýchlo urobil, aby sme aspoň išli na tom správnom kurze, lebo to je jedna z najdôležitejších vecí. Už sme v podstate aj dosť ďaleko od Male. Keď si dáme VOR, tak už sme vyše 60 mil preč od Male. Reálne, keby som vám to nevysvetľoval, tak celú túto procedúru by sme urobili oveľa rýchlejšie. Ale predsa len 60 mil buď byť hore alebo dole, to urobí dosť veľký rozdiel. Dajme tomu, že máme transition altitude, vstúpame, toto už si môžeme dať do polohy off. A ideme ďalej, takže nastavíme si FMS-ku, dáme si cestovnú výšku tak 250. Alebo 200, pokiaľ nám to nezobere. Raz nám to zobralo. Medzera medzi top of climb a top of descent je dosť extrémna, tak skúsme 280. 250 nezobere, 280, áno. No vidíte. Takže tu máme top of climb, potom top of descent. Kúsok za ním. Máme síce insufficient fuel. Ale každopádne mali by sme prísť s 900 kg, čo je tesne pod final reserve, keďže sme dosť dlho išli s vysnutým podvozkom 4000, samozrejme Samozrejme si to vyžiada predsa len nejakú daň na spotrebe, ale každopádne pristaneme aspoň s relatívne normálnym množstvom paliva. Až počku, mne už aj vína. Pristaneme s normálnym množstvom paliva, čo je super. Takže mali by sme to prežiť. Samozrejme, tak ako som hovoril, celú túto procedúru by som absolútne nerobil, keby sme nemali nejaké množstvo hydrauliky v Ačkovom systéme. Ale keďže máme, tak môžeme si to dovoliť. Je to jedna z vecí, čo robia test piloti Boeingu, aby vlastne otestovali tento systém, že na nejakom testovacom lete iba vypnú túto poistku, nevypínajú hydraulický systém, iba vypnú poistku, zasunú podvozok cez ten systém a zase zapnú poistku, takže to je každé lietadlo tým prejde počas testovania. A takto v reálnej prevádzke, neviem, či sa to niekedy stalo, môžete si to kľudne nájsť na internete, ja to tiež keď tak pohľadám. Takže aby sme to nejako skrátili, tak nebudeme robiť celý let až do vanu. Pristátie tam bude normálne, zasa to bude s manuálnym vysunutím podvozku, ale budeme mať stále dostatok paliva, aby sme mohli urobiť relatívne normálne pristátie. Samozrejme, môžete sa pýtať, že čo by sme robili, keby sme mali nejaký lík z hydraulickej fľaše, tak samozrejme máme tu predsa len nejaké iné letiska. Dráhy sú tam krátke, ale autobrake nám stále funguje normálne, buď na max, alebo manuálne brzdenie. A dosť často, alebo skoro vždy 737 vám pristane na menšej vzdialenosti, než vám hovorí OPT, lebo tam sú všelijaké safety margins pripísané, takže všelijaké bezpečnostné prídavky tam sú. Takže aj keď chceme alebo nie, tak na 1200 metrovej dráhe, pokiaľ sadneme hneď na začiatok dráhy, tak
by sme mali ubrzdiť so správnou technikou pilotáže. Hej, takže možno aj toto letisko by mohlo prísť do úvahy. Hej, pokiaľ nie, tak Indický oceán je aspoň teplý, takže toľko k tomu. Chalani, dúfam, že ste sa niečo naučili dneska a teším sa na budúce. Čaute.